Kána nám zachránila manželstvo, hovoria Katarína a Miroslav Sedlákovci zo Smoleníc. Sú spolu 23 rokov a majú 3 dospelé deti. Potom, ako absolvovali týždeň Kána, ich manželstvo nabralo druhý dych. Dnes pozývajú aj iné páry, ktoré majú problémy alebo potrebujú obnoviť svoju lásku, aby toto duchovné podujatie absolvovali. Najbližšie stretnutie bude v Nitre od 13. do 19. júla. Organizuje ho katolícka komunita Chemin Neuf. Bolo to na jednu nedeľu do obeda, sme boli na omši, na kázni, a bol čas covidu, sedeli sme vonku pri nastenej tabuli, tak sme sa obzerali okolo seba a videli sme tam plagátik, že týždeň Kána pre manželov a my už sme predtým sa s Katkou rozprávali, že by sme radi išli na nejaké duchovné cvičenia spolu, ako manželia, aby sme strávili spolu čas. Tak sme si povedali, však tam poďme. Nevedeli sme, do čoho ideme, takto sme sa prihlásili na týždeň Kána pre manželov a bol to naozaj super požehnaný čas pre nás dvoch a tento nám zmenil tak život, že hovoríme život pred Kánou a život po Káne. Potom sme dostali pozvánku, či nechceme vstúpiť do bratstva na rozlíšení a na tom rozlišovacom dni, tak tam v našej slobode sme sa rozhodli, že na 1 rok sme mohli vstúpiť do bratstva a už sme tam 4 roky. Takže bolo toto práve spoločenstvo pre vás. Áno. Zmenilo vám to manželstvo, respektíve v čo vám to pomohlo vo vašom manželstve, toto spoločenstvo? Kána nám zmenila úplne život. V tom čase, ako manžel spomína, že sme sedeli pri tej nástenke počas svätej omše, naše manželstvo bolo naozaj vo veľkej kríze. Jeden aj druhý sme sa cítili ako väzni. Bolo veľmi chladné, myslím, že aj naše deti to veľmi zle vnímali. A hľadali sme niečo, čo by nám mohlo pomôcť. Boli sme vtedy manželmi 18 rokov. Celý čas manžel nechcel nikdy ísť na nič, čo by bolo duchovné, ale teda toto bol taký náš čas, náš kairos. A povedal, že môžeme ísť na hocičo aj duchovné. Ale sme vôbec nevedeli, že čo, lebo my sme nežili v žiadnom spoločenstve, proste len bežní farníci, čo chodia do kostola a z kostola a pomodlia sa večer. A tak sme teda hľadali a na internete a tak sme vôbec nevedeli, no a proste preto nás to na tej výveske tak zaujalo, že bolo tam napísané, že je to čas, ktorý môžu manželia stráviť spolu, kedy môžu znovu nájsť radosť vo svojom manželstve, obnoviť vzťah vo svojom manželstve a nájsť takú nádej. Tak sme si povedali, že asi toto bude to znamenie. Tak sme sa potom normálne cez stránku Kána pre manželov prihlásili, dali predbežnú prihlášku a bolo to asi 2 týždne pred začiatkom letnej Kány. Ako vyzerá tá Kána pre manželov? Sú tam nejaké prednášky alebo zavrú manželov do nejakej miestnosti a kým sa neporozprávate, tak nemôžete výjsť? Čo tam mení tie životy manželov? Program je jedno veľké prekvapenie. Hovoríme, že príďte a uvidíte. A čo môžeme povedať, že je to program, ktorý začína nedeľou a končí sobotou a má svoj presný rámec v rámci takej ignacianskej metodológie. To je. Ja myslím, že Pán mení život manželov, že naozaj oni mu poskytnú ten týždeň, dajú mu ten čas a Pán mení ich život. Je to také heslo Kány, alebo teda možno také motto, neviem, že dovolte Pánovi, aby premenil vodu vášho manželstva na víno vášho manželstva. Čo naozaj aj nám sa stalo, súčasťou sú aj prednášky, samozrejme spoločný čas manželov, je ponúknutá svätá omša, ale naozaj všetko je to ponuka. Vždy manželia majú tému, ktoré môžu stráviť spolučas, ale je to teda ponuka. A my keď sme počúvali jednu z tých prednášok, tak sme hovorili, že my ani nemáme vodu, my už nemáme ani nádoby, ktoré by premenil Pán. Bol to pre nás osobne veľmi ťažký týždeň a sme za to veľmi vďační. Nám ten týždeň veľmi otvoril oči, nám ukázal, aký sme. Také zrkadlo som ja dostal sám a bolo to veľmi ťažké. A hlavne ten týždeň bol taký, že sme sa mohli venovať sami sebe. My sme mali to šťastie, že už máme dospelé deti a nemuseli sme mať starosť, čo s našimi dospievajúcimi deťmi, pretože na ten týždeň Kána pre manželov chodia naozaj manželia, ktorí majú 2, 3, 4 deti. Prídu aj bezdetní manželia, takže je to naozaj jedno. Ten program je tak nastavený, že o tie detičky je postarané, či už v tábore alebo v škôlke. Takže naozaj tí manželia pri tých dennodenných starostiach, ktoré oni majú, tak sa môžu naozaj venovať sami sebe. A to je na tomto super. Sedlákovci boli 18 rokov manželmi, ich 3 deti boli už veľké a oni mali pocit, že si už nemajú čo povedať. Napriek tomu chceli dať svojmu manželstvu šancu. Prihlásili sa na týždeň Kána a práve toto stretnutie im pomohlo.
Čo sa stalo, že možno došlo k tomu odsudzeniu? Bola to práca, bola to starosť o deti, také tie svetské záležitosti, chod tej rodiny? Ja myslím, že bola to aj práca a možno aj potom počas tej formácie, tie 4 roky mu prebieha formácia, tak sme postupne spoznávali, že čo to bolo vlastne, čo nás tak oddelilo. My sme aj do toho manželstva vstúpili každý so svojimi predstavami, ale tie predstavy boli úplne iné. Ale nám sa obidvom zdalo, že to nejako pôjde. Manžel chcel nás zabezpečiť, aby sme mali dosť peňazí, takže veľa pracoval a ja som chcela čas, ktorý budem tráviť so svojím manželom a so svojimi deťmi. A tam teda nebol taký prienik, takže naozaj prichádzalo k odsudzeniu. Ja aj vyrastala som v rodine, kde sme mali naozaj veľmi pekné vzťahy. Pre môjho otca bolo vždy podstatné byť s nami. Aj s nami bol. Tak ja som si to tak predstavovala. A asi tie predstavy, ktoré sme si vôbec neporozprávali. A prišlo jedno zranenie, druhé zranenie a sme začali stavať múry a odsudzovali sa. A tých zranení prichádzalo tak veľa, že už sme potom po tých 18 rokoch ani nevedeli, že kto je vinný. Proste každý sa uzavrel sám do seba a snažil sa žiť už len svoj vlastný život. Kána vám zmenila manželstvo. Čo sa zmenilo teraz vo vašom vzťahu? Viacej sa rozprávate, viacej sa spolu modlíte, alebo ako sa snažíte riešiť nejaké krízy, keď prídu? Určite aj teraz sa vyskytne nejaký problém, že nejakým zázračným prútikom nezmiznú, ale asi už máte na to iný pohľad, alebo viete, čo robiť. Najväčšia zmena, taká úplne jednoduchá, je, že máme oveľa viac radosti. V našom manželstve nebola radosť a nebola tam nádej. No veci boli vždy veľmi zraňujúce a išlo to vždy do takého studena a teda teraz máme veľa radosti, úsmevu a naozaj je to taký liek, Boží liek pre nás, že veci bereme s humorom, nebereme sami seba tak strašne vážne, tak to ide ľahšie. Problémy určite sú, ale teda ide to ľahšie a určite veľkou pomocou nám je taký čas, ktorý trávime spolu. Sú to také, my ich nazývame, že v úvodzovkách nástroje kány. Napríklad čas, keď sa rozprávame spolu a spolu aj s Pánom, že v trojici. Je to čas, kedy môže jeden povedať všetko, čo si naozaj myslí a ten druhý počúva a naopak. Akože napríklad úprimný rozhovor považujem za veľmi kľúčový. Myslím, že často sme sa schovávali, aj teraz sa to učíme povedať naozaj, čo si myslíme. A nie iba, čo si myslíme, že by sme si mali myslieť, alebo čo si myslíme, že si myslí ten druhý. A ten čas to nie sú len také, snažíme sa každý večer modliť, aj keď to nie je pravidelné, ale to sú také krátke modlitby, ale skôr to, ako Katka povedala, že ten raz do týždňa máme taký čas naozaj pre seba taký hlbší. A to, že naše decko nás vidia, keď sme v pracovne zatvorení, zase sa tu zatvárate, tak už to takto berú, že ten čas nám tak dávajú. A potom aj skôr taký neformálny čas, že veľa chodíme, keď ideme na vychádzky s obsom a že naozaj snažíme sa tráviť čas spolu a snažíme sa spolu komunikovať. A to, čo bolo predtým, že sme sa od seba uzatvárali a v tých svojich zraneniach, že a ty si ma urazila a ja teraz to nechám tak, takže snažíme sa o tom rozprávať. A neťahať to mesiac, 2, 3, 4, 5, ale proste snažiť sa o tom rozprávať hneď, aby nás to potom prešlo, aby sme si to vysvetlili, že čo nás zranilo. A to je to, čo nás tie nástroje kána naučili. Snažíte sa to možno aj premodliť, že viete, že idete sa porozprávať a možno nebudete počuť niečo príjemné a teda, neviem, ak predtým, že človek vybuchol alebo sa urazil a odišiel, tak aby vydržal. Áno, vždy voláme Pána k sebe ako takú našu oporu, takže vždy ten rozhovor začína tým, že sa pomodlíme a pozveme ho, aby bol pri nás. Aby nám pomohol nájsť tie správne slova, aby sme toho druhého ešte viac nezranili a zase naopak, aby nám pomáhal počuť to, čo ten druhý povie v takej pravde a nie v takej pýche alebo v takom urážaní. A možno, že ešte v celom tom kontexte je dôležité, že náš osobný rast, to, že my sami seba spoznávame, tak nám pomáha aj toho druhého prijať. Ako keby čím viac príjmam ja sama seba, myslím, že to platí aj o Mirkovi, čím viac on pozná sám seba a spoznáva, tým sme ochotnejší prijať toho druhého aj s jeho chybami. Lebo vieme, že aj my ich máme. Takže určite aj v tom nám kána pomáha v takom osobnom raste. Ja naozaj môžem povedať, že som oveľa vyrovnanejší človek, ako som bola predtým. Oveľa pokojnejšia a spokojnejšia. Aj tak žijem, tak a to asi aj v tom manželstve sa odzrkadluje. Ten pokoj, chcem zdôrazniť, že ten pokoj je veľmi dôležitý. Ja sám som ho získal, som ho v živote nemal. Človek môže byť úspešný v práci, všetko, ale vždy som bol nervózny vo vnútri. Že stále mi ešte niečo chýbalo, ešte toto a teraz ten pokoj mám. A ten vnútorný pokoj, na ktorý sa nemusím hrať, to je to super na tom.
V rubrike Rodina sa rozprávam s manželmi Katarínou a Miroslavom Sedlákovcami zo Smoleníc o tom, ako im spoločenstvo Kána pre manželov zmenilo život. Týždeň Kána je stretnutie pre manželské páry organizované katolíckou komunitou Chemin Neuf. Pre manželov je časom zastavenia sa možnosťou znova sa stretnúť ako pár a obnoviť prostredníctvom zdieľania a modlitby. Katarína a Miroslav Sedlákovci sa na tomto stretnutí do seba znovu zaľúbili. Presne tak, to je často ovocím Kány, tej letnej Kány, toho prvého týždňa, že manželia sa znovu do seba zaľúbia. A že je to možné. Je to taký prísľub, naozaj my keď sme tam prišli, tak by som povedala, že určite, že nie. A naozaj na konci sme mali takú iskru v očiach. Bol to potom ešte dlhý boj, tak ako ste hovorili, veci sa neriešia zázračným prútikom, ale bola tam proste tá iskra, tá nádej, že môžeme sa ľúbiť a že môžeme sa mať naozaj radi, ako sme sa mali na začiatku. No, ja som opätovne zalúbený. To, čo mi chýbalo, a to je na tej Káne krásne, že ten formačný čas, ktorý spolu máme, ktorý vďaka tým nástrojom Kána máme, tak aj keď prichádzajú krízy maličké, tak dokážeme sa z tých kríz veľmi rýchlo pozviechať. Ak nás teraz počúvajú ľudia, ktorí prechádzajú nejakou krízou a zaujalo ich rozprávanie o Káne, majú možnosť prísť, dať svojmu manželstvu opäť šancu? Určite odporúčam všetkým manželom, a je to jedno, či sú spolu rok, 2 alebo 30 rokov, aby spolu rozlíšili a prišli zažiť to, čo sme zažili my, aby sa prihlásili na letnú Kánu. Môžu sa prihlásiť cez stránky www.kanapremanželov.sk. Tam sú všetky informácie. Kána začína 13. júla a končí 19. júla a dá sa teraz v týchto dňoch prihlásiť. A koná sa v Nitre v seminári. Po Káne teraz, ako by ste možno zhodnotili zmysel manželstva? Má manželstvo zmysel? No teraz mladí ľudia veľmi do sviatostného manželstva nevstupujú a keď vstúpia, tak teda môžu sa vyskytnúť problémy. Aj sme sa o tom rozprávali, ale teda má zmysel ísť do manželstva? Čo vás manželstvo môže naučiť? Čo vám môže dať? Ja myslím, že má obrovský zmysel ísť do manželstva. Keď sme v manželstve, máme istotu, že ten druhý chce s nami zostať celý život. A myslím, že je to veľmi dôležité. Každý potrebujeme tú istotu a bezpečie, že žiť v takej neistote, že niečo sa môže zmeniť, že to je len na skúšku, je veľmi ťažké a myslím, že často je veľmi zraňujúce. Takže určite sa oplatí ísť do manželstva, keďže z manželstva prichádzajú aj deti, ale samozrejme aj z iného spolužitia môžu mať spolu deti, ale aj tie deti veľmi ocenia istotu a bezpečie. A už sviatocné manželstvo je zase ešte o stupienok vyššie, pretože tam prichádza k tomu Pán so svojou milosťou, ktorý nám pomôže možno prekonať aj veľmi hlboké krízy. A možno, že aj jednoduchšie a vedie nás tým životom a vie aj zlé veci obrátiť na veci dobré. A je to ešte o tých kompromisoch a o tom počúvaní toho druhého. To je veľmi dôležité, pretože to je naozaj jedna istota, že v manželstve nikdy nejde tak, ako ten jeden si to praje. Vždy sú na to dvaja, s Pánom traja plus ešte deti. Takže je to dôležité, aby ja som počúval, čo si Katka myslí. Nevždy mi to ide, ale ja chcem na sebe pracovať. Keď manžel chce na sebe pracovať, tak potom sa dajú dosiahnuť aj takéto zázraky. Rodina. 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 Rodina.